GLE Coupe patrí jednoznačne k tým najkrajším SUV Coupe a my sa dnes pozrieme na výkonnostný variant 53 AMG. AMG je prioritne o emóciách a už pri naštartovaní viete, že sedíte v niečom výnimočnom. Stačí, že podržíte ľavé pádlo a počúvajte tento štart. Z 0 na 100 zrýchľuje za rovných 5 sekúnd a maximálka je obmedzená na 250 km za hodinu. Jak počuť ten elektrický kompresor zavíjať. Páči sa mi, že v tom Sport Plus režime každé preradenie vás krásne zatlačí do sedačiek, cíti tam kopnutie a vo vás to vzbudzuje emócie. Ako náhle podradíte s výfukou, to krásne zapraská. A nemusíte ani podradiť, stačí, že pustíte plynový pedál. Aj keď to není 63 s 8 valcom, tak tento 6-valec si vás dokáže získať a vyčarí vám úsmev na tvári, lebo toto auto má niečo do seba, je štiplavé, dokážete s ním jazdiť dosť slušné zákruty. Na to. Krásne to strieľa z tých výfukov. Robí to auto radosť, musím povedať. Ako... Dobre to odladili, ten klapkový výfuk. Pod kapotou máme benzínový rádový 6-valec s turbodúchadlom, elektrickým kompresorom, ako aj integrovaným štartovacím generátorom. Samotný 6-valec má výkon 435 koní a 560 Nm. Tu máme oproti predfaceliftu jemný nárast krútiaceho momentu, predtým bolo 520, teraz 560, a to vďaka úprave softvéru a vďaka zväčšeniu turbodúchadla. Máme tu mild hybridný systém, takže dodatočný elektrický doping produkuje 20 koní a 200 Nm navyše, čo cítiť pri dynamike auta, pri zrýchľovaní, ako aj pri lepšej spotrebe. S týmto autom som v meste, síce bolo menej premávky, ale zajazdil som 9,8 litra na 100 km pri kľudnej jazde. To je naozaj veľmi dobrá spotreba, takže toto auto vie plachtiť a čo sa týka opätovného naštartovania štart-stop, tak ten takmer nepostrehnete. GLE 53 už v sériovej výbave má vzduchový podvozok s adaptívnym tlmením, takže máme tu tie klasické režimy ako Sport Plus, Comfort a tak ďalej. To auto krásne filtruje nerovnosti, je veľmi pohodlné, ale dokážete si s ním aj pekne zajazdiť na zákrutách. Ak však plánujete častejšie jazdiť na zákrutách, respektíve ste milovník športovej jazdy, odporúčal by som priplatiť si za balíček AMG Dynamics. Stojí 5500 €, avšak podľa mňa sa oplatí, lebo máte tam funkciu redukcie náklonov, takže to auto sa v zákrutách menej nakláňa, takže to auto je veľmi stabilné. Potom tam máte zlepšenú brzdovú sústavu. Toto auto, keď som prehnal po Pezinskej Babe párkrát, tak už som cítil, že tie brzdy strácajú svoju výkonnosť, takže ak plánujete častejšie jazdiť športovo,
tak oplatí sa priplatiť za tento spomínaný balíček. Keďže sa jedná o AMG, tak je viac než žiaduce zistiť, ako toto auto funguje na svojom limite, ako funguje pri ostrej jazde. A musím povedať, že zo začiatku som bol jemne sklamaný, lebo aj keď vám teda palubný počítač ukazuje, že máte stabilizáciu úplne vypnutú, ale vy ju nemáte. A pri veľmi rýchlych prejazdoch to auto vám jednoducho do toho začne kecať. Nedovolí vám žiaden šmik, takmer žiaden šmik. Hneď vám do toho tá stabilizácia začne kafrať, ale čím dlhšie som s tým autom jazdil, tak som prišiel na to, že toto auto je určené na čistú stopu, na neutrálnu jazdu, čo najrýchlejšiu jazdu. A to je v poriadku, lebo človek si nekúpi SUVčko na to, aby s ním išiel driftovať. Takže toto auto krásne drží v zákrutách. Jednoducho môžete tomu naozaj utnúť a je ako prikované, hej? A tým, že tá stabilizácia je tam stále zapnutá, tak máte pocit bezpečia, že nedostanete hodiny, že vás niekde vyhodí do zvodidiel. Takže toto je možno pre niekoho práve že výhoda, že to auto je tak stabilné a vyladené na tú čistú stopu bez nejakého driftovania. Pre mňa osobne je to však mierna nevýhoda, lebo ja som presne ten človek, ktorý rád driftuje, šmikuje aj s SUVčkami. A chcel by som mať tú možnosť, teda keď máme túto tlačidlo ESC, že keď ho vypnem, tak naozaj bude vypnuté. Takže to bola pre mňa trochu škoda, ale na to tu máme predsa vyššiu verziu 63S, ktorá má už vzadu aj navyše samosvor a je trochu benevolentnejšia, ako vidieť. Takže keď chcete trochu viac zábavy, je tu 63, ktorá vás v tejto stránke určite nesklame. Stačí pootočiť tento ovládač a zvoliť si režim komfort a charakter tohto vozidla sa úplne zmení. Zrazu to je pohodlné a tiché auto. Podvozok je plavný, parádne hltá nerovnosti a klapky výfukového systému sú uzatvorené. 9-stupňový automat pri rýchlosti 130 km za hodinu točí iba 1800 otáčok a super je, že máme tu aj pohon všetkých 4 kolies Formatic Plus. Imidžovejší derivát spája robustnosť SUV a eleganciu kupé vďaka klesajúcej streche. Krivky karosérie vynikajú v novej farbe Alpínska sivá a GLE Coupé na prvý pohľad pôsobí mohutne. Vynovené GLE v rámci faceliftu pozmenilo grafiku predného denného svietenia a nový predný nárazník je inšpirovaný vrcholovou verziou GLE 63. Predná Panamericana maska chladiča dáva jasne najavo, že ide o plnokrvné AMG. Výkonné multibeam LED svetlomety výborne tieňujú oproti idúce vozidlá a patria už tradične k absolútnej špičke. Deriváty s rodokmeňom z Affalterbachu ponovom už zdobí logo na prednej kapote divízie AMG a nahrádza tým hviezdu. Vystúpené lemy blatníkov a príplatkové nášlapné prahy robia vozidlo vizuálne ešte robustnejším, ale zároveň pri nepriaznivom počasí predstavujú riziko pre ušpinenie nohavíc. GLE Coupé je praktické a priestranné auto, o čom svedčí batožinový priestor dokonca aj s rezervným kolesom. Za najväčšiu faceliftovú zmenu možno označiť prítomnosť najnovšej evolúcie športového AMG volantu, otočný ovládač na zmenu jazdných režimov a druhý okrúhly ovládač na ovládanie ďalších funkcií prispieva k bezpečnosti a vaše ruky ostávajú vždy na volante. Predné sedadlá majú dobré bočné vedenie a sú pohodlné tak, ako by sa na Mercedes aj patrilo. Zadné sedadlá sa nedajú polohovať, sú pomerne vzpriamené, čo nemusí byť na dlhších cestách úplne komfortné. V interiéri nájdete na dotyk príjemné povrchy a pre daný model typické centrálne výduchy ventilácie obdĺžníkového tvaru. Mojou obľúbenou vychytávkou sú temperované držiaky pohárov, ktoré buď udržujú nápoje studené alebo teplé. Je dôležité spomenúť, že GLE 53
Má veľmi bohatú sériovú výbavu, vrátane vzduchového podvozku, klapkovej výfukovej sústavy, panoramatickej strechy a mnoho ďalšieho. Na Mercedesoch sa mi páči to, že máte z čoho vyberať. Táto 53 začína od 110 000 eur. Je tu však aj hybridná 53, ktorá vie prejsť na čisto elektrickú energiu 87 km podľa VLTP. Takže ak máte doma garáž alebo máte možnosť nabíjať v práci, tak možno toto je pre vás ten najoptimálnejší variant. Potom tu máme dlho nič a prichádza top variant 63S. Toto je 8-valcová beštia s AMG motorom a toto je úplne iné zviera a úroveň, ale stojí o 50 000 eur viacej ako táto 53, takže stojí to za zváženie. Ja musím povedať, že tento 6-valec mi prirastol k srdcu, lebo je dostatočne športový, je štiplavý a osobne si ma získal hlavne zvukovým prejavom. To praskanie s výfukou je pre mňa orchester a jednoducho teším sa, že sadnem si do tohto auta, naštartujem a pri každom preradení viem, že sedím v niečom výnimočnom.